Ako obchodník HCA sa stretávam s úspešnými ľuďmi, ktorí sú ochotní prijať našu pomoc. Každý deň zažívate niečo iné, raz ste u klienta tam, raz ste u klienta hentam. V podstate to je naše také veľké poslanie, aby sa klientom dobre darilo, aby sme vytvárali naozaj skvelé podnikateľské prostredie. A tí klienti sa stavajú vašimi priateľmi. A veľmi ma to naplňa to, ako si menia svoj život k lepšiemu aj vďaka nám. V živote, no ako koordinátorka vlastne komunikujem s klientmi, dohadujem s nimi stretnutia pre našich skvelých obchodníkov. Pre mňa osobne je to príležitosť, ako cez svojich klientov a našich študentov môžem svojou troškou prispieť k tomu, aby sme tu mali na Slovensku lepšie podnikateľské prostredie. Stretnutím dosahujeme to, že klientovi vieme pomôcť možno akurát v niečom, čo ho akurát trápi. Veľká miera osobnej slobody. Nemáme tu taký ten direktívny systém riadenia, že by mi šéf alebo šéfka za každým hovorili, čo môžem, čo nemôžem, čo musím, čo nesmiem a tak ďalej, ale naozaj sa tu veci riešia priateľsky a po dobrom. No a v neposlednom rade sa u nás dá veľmi dobre a veľmi pekne zarobiť. Pokiaľ chcete mať dobrý pocit zo svojho života, chcete byť naozaj užitočný, tak HC je presne to miesto, kde sa to naučíte, kde budete môcť iným ľuďom pomáhať a čas, ktorý strávite v tejto práci, bude pre vás zábavou. Vždy je ten správny čas začať.